Dobrý večer, opäť sa stretávame v rozhovoroch cez polnoc. Dnes pôjdeme na miesta, kde radi trávime voľné chvíle a naberáme novú energiu, no kde sa aj môžeme dostať do naozaj nebezpečných situácií. Pred horami treba mať rešpekt a práve na ten v posledných týždňoch po tragických vianočných a novoročných sviatkoch vyzývali horskí záchranári. A niektorí z nich prišli aj k nám do štúdia, aby čo to prezradili o svojej práci, v ktorej riskujú život. Takže páni, vítajte. Začnem z kraja. Marek Biskupič zo strediska lavinovej prevencie Horskej záchrannej služby Liptovský Hrádok. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Vladimír Šedek z Horskej záchrannej služby Veľká Fatra. Dobrý večer. A do tretice prijal pozvanie pán Roman Švanda, Horská záchranná služba Západné Tatry. Dobrý večer. Dobrý večer, páni. Aký bol dnes deň? V pohode? Neboli ste v teréne, nič riskantné ste nerobili? Dúfam. Nebolo nádherne, slnečno, zima, krásne počasie, takže... Výborné, takže ste fajn naladení. Tešíme sa samozrejme aj na vaše otázky, ak budete mať, pokojne ich pošlite. Počas relácie by sa mal, alebo teda objaví sa určite kolónka rozhovory vľavo hore. Tam napíšte svoju otázku a ja sa ju pokúsim, teda ju položím našim hosťom. A teraz, aby sme sa tak trošku naladili, hoci tu u nás v Bratislave teda nie je skoro žiadny sneh a aby sme získali takú tú pravú zimnú atmosféru, tak vás pozývam sa trošku naladiť na pár minút do prvej dokrutky. Krásne zábary som zhodnotila, keď sa na ne, ale človek pozerá takto v bezpečí z tepla domova, ako sa hovorí. My sme tam videli aj odstrel lavíny, ale k tomu sa dostaneme v druhej časti našej relácie. Nedá mi nespomenúť, už aj v úvode som spomínala, že v podstate sme chceli, alebo pri výbere tejto témy sme nezašli veľmi ako ďaleko v čase, lebo pri tých vianočných a novoročných sviatkoch veľmi zarezonovala téma, ktorá bola žiaľ tragická. Niekoľko ľudí, myslím 13, zahynulo v Tatrách aj teda na poľskej strane. Čo sa stalo? Čo bolo takým tým spoločným menovateľom? Ono potom bola aj tlačová vlastne konferencia horských záchranárov vás, ktorí ste vyzývali naozaj k opatrnosti. Čom bol problém? Podcenenie terénu alebo tie podmienky prírodné neboli až také ideálne? Alebo to bola taká súhra nie práve dobrých náhod okolností? Tak vo veľkej miere to bola neopatrnosť, že človek, keď šoferuje 160 km za hodinu a stačí úplne maličké zaváhanie, tak sa môže stať niečo zlé. A to isté sa stalo počas toho týždňa v Tatrách, že tie podmienky boli vynikajúce, ale stačilo malé zaváhanie, človek sa pošmykol na tých mačkách a už ten pád nezastavil a zvyčajne to končilo tragicky. Že tie podmienky boli tak dobre, že človek sa nebal, že by ho zosypala lavína, ale skôr tam hrozilo to opačné riziko, že sa mohol šmyknúť. Lebo
počas tých podmienok sa dalo pohybovať veľmi rýchlo v tých horách a relatívne bezpečne, pokiaľ nedošlo k nejakej tej malej neopatrnosti. Mm-hmm. To je zaujímavé, lebo keď je zima, teraz zimné obdobie, mne prvé, čo napadne, je, že väčšina teda nebezpečenstva vyplýva z lavín, spadania lavín, ale toto bol iný prípad, keď bol zladovatený povrch a na tom bol sneh a vlastne to vytvorilo tú nebezpečnú vrstvu. Áno, presne tak, toho snehu bolo úplne málo. Mm-hmm. Ale to málo, čo bolo, bolo zladovateľe a toho voľného snehu, ten nebol skoro žiaden, ten povrch bol ľadový, tvrdý, že stačilo malé zakopnutie, to telo človeka sa dostalo do pohybu a už nebolo možné zabrzdiť. A ten človek naberal veľmi veľkú rýchlosť. Už za pár metrov tá rýchlosť dosahovala niekoľko kilometrov za hodinu a nie je možné zabrzdiť v takom stave. Keď je veľké množstvo snehu, tak vy keď aj nemáte, povedzme, pri sebe čakan alebo proste nejakú zbraň, tak ju dokážete vybrať, povedzme, spoza chrbta, z takej pohotovostnej polohy, zaseknete ju do snehu a v tom snehu zabrzdíte. Ale keď ten sneh není, že je tam len čistý ľad, tak vy to jednak nemáte do čoho zaťať, pretože ten ľad, keď aj do toho zatnete ten čakan, tak sa neudržíte, poriská a tým pádom nemôžete brzdiť. A ďalšie nebezpečenstvo je, keď sa rozbehnete v snehu a je dostatok snehu, tak zabrzdíte niekde dole na úpetí kopca v snehu. Sneh je relatívne mäkký. Mm-hmm. Ale keď ten sneh tam nie je a dole sú skaly, čiže tie veľké sutiska, vy sa rozbehnete po nejakej ľadovej platni a skončíte v tých skalách. Mm-hmm. Mohlo by predísť takémuto nejakému nebezpečenstvu aj to, keby sa ľudia nejakým spôsobom informovali od vás, lebo vy chodíte do toho terénu, mapujete to, že naozaj ten povrch nebol práve ideálny. Áno, to boli, vydávajú sa vždy podmienky. Sú výstrahy a podmienky na horách na našej stránke hzsobot.sk. Sa ľudia môžu dozvedieť presne, aké podmienky sú v ktorej lokalite. Uh-huh. A stredisko lavinovej prevencie vždy ráno vydáva presné podmienky v každom stredisku. Ale v podstate hlavne sa jedná o to, ako chodia ľudia vystrojení. My sme tu donesli nejaké rekvizity. Môžeme si povedať, keď už sme presne pri nich, že... Aby ľudia vlastne vedeli, o čom hovoríme. Určite. Ako Roman spomínal, že treba nejaký čakán, treba niečo takéto. Potom treba používať mačky. Sú ľahké mačky, pretekárske treba ako tieto, ktoré veľmi dobre pomôžu pri takej chôdzi obyčajnej. Už nie sú dobré na lezenie v ľadoch, to ale hovoríme asi o profesionáloch. Ale teraz vlastne vznikli situácie, kedy aj tí, ktorí boli skúsení, doplatili životom. Nebolo to o tom, že by niečo podcenili, boli veľmi dobre vystrojení. Ale proste došlo k takej zhode náhod, že keď kráčali, tak stane sa, že tá mačka, ktorá je pripevnená na nohe, nebolo... Nám sa treba stávalo, keď sme boli teraz lyžovať. Takže tá noha sa zaborila, lebo počasie bolo také, že najprv napadol sneh, potom to prišli do toho dažde a nakoniec to zmrzlo. A niekde boli tie skaly tak nahriaté a naliaté, že vlastne okolo nich sa vytvorilo také dutiny. A keď šlapete na tých mačkách, tak tá mačka vám behne takde pod skalu a vy sa snažíte tú nohu vytiahnuť a vytiahnete, ale už mačka sa vám vyzvie. Rozumiem. Keď je zle nasadená. Uh-huh. Tým pádom potom človek vstúpi a na tú ľadovú plochu, keď vstúpi bez mačky, tak už je to nezastaviteľné. A letí dole, ako spomínal aj kolega, tak letí dole kopcom a už je to nezastaviteľné. Môžeme len pre ilustráciu asi ukázať, ako to vyzerá, že v podstate človek stúpa nejakým terénom hore alebo žľabom, tak si pomáha tým čakanom. Bude ho, aký je strmý, tak zasekáva ho takto, alebo ho zasekáva tak. V prípade, že sa mu pošmykne, tak taký prirodzený reflex je, že človek, keď má tie mačky na nohách, tak sa snaží šmykneť sa, tak chce rýchlo zastaviť tými nohami. Ale už behom tej pol sekundy získa takú rýchlosť, že keď zasekne tie mačky, tak sa začne vlastne prevracať hlava, nohy a už to je nezastaviteľné. Vtedy by mal v podstate otočiť sa na brucho, pokrčiť kolena a zaseknúť čakán a dať si ho čo najviac pod seba, aby celou váhou zaseknul. To sú sekundy, to vyslovím. To musí byť naučené. To treba, aby si to ľudia, ktorí chodia do hôr, niekde nacvičili na nejakom kúsku krátkeho kopca a treba si to vyskúšať jednoznačne. To človek, ktorý ide prvýkrát a myslí si, že to videl takde na televízii alebo niekde na videu, tak určite to nedokáže prvýkrát použiť. Lebo ten prirodzený reflex je taký, že snažíte sa tie rýchle nohy zaseknúť pod seba. Mm-hmm, rozumiem. Čo tu máme ešte niečo z takej tej, čo by nemalo chýbať teda v batohu, keď naozaj niekto ide aj v týchto podmienkach? Keď sme teraz pri zimných podmienkach, tak určite v prvom rade sú dôležité mačky, keď vstúpame. Potom paličky aspoň. Pre tých turistov, ktorí sa pohybujú po chodníku, boli aj teraz zábery statier, čo sa ukazovalo, že
podstate chodník bol úplne zladovateľý, lebo keď prejde veľa ľudí, viete, aj na chodníku, treba aj tu v Bratislave, tak sa na chvíľku vytvorí taká ľadová vrstva. No a keď ľudia kráčajú, tak začne sa im šmýkať a bez tých mačiek sú už nepohyblivý. Uh-huh. Keď majú mačky a paličky, tak dokážu sa rozložiť tú rovnováhu nejak. No a potom tí, čo stúpajú už vyššie, to už sú väčšinou tí horolezci, tak tí si potrebujú zobrať ešte čakan so sebou. No a či, keď sú to skialpinisti, tak určite musia mať so sebou výbavu, ako je PIPS, čiže to je jediná vec, ktorá, to môže asi Marek lepšie o tom povedať, lebo je zo strediska lavinovej prevencie, jediná vec, ktorá vlastne svojpomocne tí skialpinisti, keď idú spolu, to je najrýchlejšia pomoc pre záchranu, pretože ten, kto má PIPS, dokáže toho kolegu nájsť behom niekoľkých minút, dá sa povedať. Hlavy nám sa ešte dostaneme detálnejšie, ale keď už to držíte v ruke, tak prípadne Marek môže niečo o tom povedať len tak v rýchlosti, aby sme potom navnadili divákov na ďalšie informácie. V podstate jedná sa elektronický vyhľadávací systém, kedy všetci tí ľudia v tej skupine musia mať toto pripevnené pevne na tele. Stáva sa, že tá lavína je tak mohutná, že tých ľudí doslova vyzlečie, jednak z vetrovky, z lyží a z paliček. Toto je pripevnené pevne na tele. Funguje to na jednotnej frekvencii na celom svete, čiže sa nestane, že by človek prišiel do Ameriky, do Alp a niekto by tam mal niečo iné. Funguje to na 457 kHz a má to dva také módy. Jedným módom je, že ten človek vysiela a keď sa niečo stane, že ho zasype, tak tí jeho kamaráti sú schopní ho nájsť tým, že prepnú do módu hľadania a má to určitý dosah a určitým spôsobom ho dokážu toho zasypaného lokalizovať a vyhrabať. Tento postup v podstate sa nazýva kamarátska pomoc a je nesmierne dôležitý, najmä pre zasypaných nájsť toho zasypaného do 15 až 18 minút. Hej? Lebo ten sneh, tam sa veľmi ťažko dýcha. Samozrejme, tá lavína, keď zastane, tak toho zasypaného úplne zabetónuje. Že toto je taká základná vec, ktorá by nemala chýbať v žiadnej zimnej výbave, či už horolezca, turistu, skialpinistu. Samozrejme, k tomu, aby toho svojho kamaráta presne lokalizoval, je potrebná aj lavinová sonda. V podstate je to taká tyčka, ktorá sa dá rozložiť. A oni ho dokážu presne lokalizovať, že kde je, vlastne ako keby napichnú. Máte skúsenosti, že to ľudia aj vedia robiť? Alebo majú toto so sebou? Mali by to vedieť robiť. Každý, kto sa pohybuje v zimných horách, lebo človek nikdy nevie, čo sa môže stať. A je to potom veľmi nepríjemné, keď človek sa ocitne na lavinovom nánose a má tam zasypaných kamarátov alebo kamaráta a napríklad nemá ten lavinový vyhľadávač alebo nemá tú sondu. Každá táto chýbajúca časť výstroja predlžuje nesmierne ten čas záchrany a tam sa v podstate jedná o sekundy až minúty. A takisto... Keby sme to rozložili, to je ako keby taká palička iba. Áno. Je to len taká 2,5 metrová aj 3 metrová palica. A nesmierne dôležitá je lopata, lebo s tým vyhľadávačom človek dokáže toho zasypaného lokalizovať veľmi rýchlo, ale z toho z tej masy snehu ho musí ho aj vykopať. Takže bez tej lopaty to nie je možné, aby ho vykopal z tej masy snehu. Takže tá lopata je nesmierne dôležitá, aby v tej výbave bola. Rozumiem. A teda toto v praxi, táto, ako sa to povie odborne? Sonda. Lavinová sonda. Ono to chce potom naozaj takéto zachovanie chladnej hlavy, že teda niečo sa to stane. A mám to na mysli, že rozoberiem to a... Lavina není krátka. Je to má niekedy otrh na šírku 500 metrov. Dajme tomu, čo boli veľké laviny. A na dĺžku až niekoľko kilometrov môže mať. Takže ono viete, s touto sondičkou, keď tam budete sám behať, to je veľmi... Najlepšie jednoznačne je ten PIPS. Ale treba zase rozlišovať, aby som rozlišoval trošku obyčajných turistov, ktorí sa pohybujú po bezpečných chodníkoch. A tie chodníky sú teraz zavreté, nie v zime? Sú... Nie všetky. Nie všetky? Práve, že nie všetky. Napríklad v Tatrách sú po chaty otvorené, okrem chaty. A nepomohlo by zavrieť tie chodníky? Či to by bolo zase prečo? Prečo by sme to robili? Pretože tie hory sú nádherné, či v lete, či v zime. A bolo by to škoda, keby to ľudia nevideli. Ale treba sa vedieť správať v tých horách. Jednoznačne mali by sme sa skôr venovať tej výchove ľudí už od mala, aby vedeli. Je iná teraz doba, v podstate tá informovanosť je veľká oproti, ja neviem, pred nejakými 30-40 rokmi, keď
sa človek mohol dočítať len v časopise alebo po prípade v nejakých správach, alebo vtedy ešte bola Československá televízia, dajme tomu, že išiel jeden program, dvojka, to sa málo tomu venovalo. A v teraz dobe to človek môže nájsť, nechcem hovoriť, kde priamo, ale či sú to časopisy, či sú to počítače, na našej stránke všetko, ako informácie sú teraz neskutočné. My dokážeme podávať informácie presné, máme vlastné meteostanice, ktoré boli teraz namontované. A človek môže presne vidieť v tom momente, ako na hrebeň vyzerá. A vy ste mali tú myšlienku, že rozlišovať bežných turistov a? Bežných turistov a horolezcov, ktorí už majú niektoré skúsenosti, lebo niekedy si človek myslí, že hovorím, viem, ako som ja bol, keď som bol mladý, som si myslel, macher, dokážem zlyžovať všetko možné, hej, dobrý lyžiar alebo čo, ale vyšiel som si, neboli vtedy ešte pásy, vlastne sa šlapalo na pešo, ťažké lyžiarky, batohu a najjednoduchší spôsob na šlapanie bolo tým žľabom, čo bola najväčšia chyba, samozrejme, pretože nevedeli sme ešte nejaké, že sa robia nejaké lavinové sondy, alebo čo, boli sme mladí a chceli sme si užiť hovor. A teraz v podstate tí profesionáli už, ja považujem profesionál toho, kto už má skúsenosť tým, že sa dokáže prispôsobiť, organizujú sa nejaké kurzy. A najlepšie, keď sa informujú na tých kurzoch, absolvujú kurz nejaký, lavinoví špecialisti vykonávajú tieto kurzy, alebo sa prihlásia na horolezecký kurz, taký skialpový kurz. Je to dobré, lebo tam naozaj dostanú profesionálnu pomoc. A vy, keď idete teraz do terénu zachraňovať, tak máte také isté, tak túto napríklad tú sondu zo sebou, alebo čo? Špecializované nejaké prístroje? U nás máme nejaké princípy záchrany, alebo sílaby, podľa ktorých musíme dodržiavať. To je certifikovaná záchrana vlastne. A my, keď vychádzame do terénu, musíme to mať. Ako BOZP, bezpečnosť ochrany zdravia pri práci, hoci ktorej fabrike, tak aj v podstate my máme svoje bezpečnostné opatrenia a musíme mať presne stanovené veci, ktoré musíme mať so sebou. Keď ideme na lavinište, alebo teda do lavinového terénu, tak máme lavinový batoh s airbagom, potom máme túto lavinovú lopatku, lavinovú sondu, pips každý má, mačky má, potom zateplenie nejakú lekárničku každý. A už potom, či sa ide na záchranu, alebo sa ide do terénu, len robiť nejaká lavinová sonda, poprípade kontrola terénu, kontrola tyčového značenia, lezenie, či už na ľadopáde, alebo mixové lezenie. Máme tu už aj prvú divácku otázku. Pýta sa divák alebo diváčka, dostali ste sa niekedy do takej situácie, že ste uvažovali o tom, že kariéru záchranára skončíte alebo zanevriete, doslova až takto napísala, že možno niečo, čo sa vám stalo, niečo zlé, nejaký negatívny zážitok alebo niečo z praxe? Určite sú negatívne zážitky, každý z nás má nejaký ten negatívny zážitok, hlavne už pri tej záchrane, keď už nedokážete pomôcť a najhoršie, keď vidíte malé dieťa, v podstate, že neprežilo nejaké devastačné poranenia, tak to vás tak určite trošku poznačí, ale musíme sa o to odosobniť, pretože je to naša práca a musíme pokročiť trošku ďalej. No, čo každý asi môže povedať, že za seba. Áno, nech sa páči. Môžete aj za seba, ale chcel som sa aj opýtať vás, pán Švanda, že čo je také najčastejšie také prípady, kedy sa ľudia dostanú do tých nebezpečných situácií, kedy sa to stáva, možno v ktorých ročných obdobiach, ako to máte zmapované? Každé ročné obdobie má svoje špecifikum. V podstate teraz s príchodom zimy sa skracujú dni. Ľudia sú zvyknutí, že v lete je vidno povedzme do 8. do 9. večer, no a zrazu v tom decembri je vidno do 3:30 alebo do 3:00. A ešte keď príde nejaká väčšia, masívnejšia oblačnosť, tak sa zotmí aj oveľa skôr. Čiže ľudia sa dostávajú do problémov už len tým, že sa skracuje deň. Ďalšia vec, ďalší špecifikum je či už príchod zimy, alebo ten odchod zimy na jar. Čiže človek je zvyknutý na nejaký režim, povedzme v lete, na nejaký štýl oblečenia a obutia a zrazu tie podmienky sa menia. Hej, vám môže kľudne v októbri nasnežiť, takisto môžete mať nádherné počasie v októbri, kde môžete chodiť po Tatrách v teniskách a v priebehu pár minút sa to zmení na boj o život, pretože vám napadne pol metra snehu, hej, ochladí sa, vzniknú v podstate tvrdé zimné podmienky, dalo by sa povedať ako keby v prostred leta, akurát, že babieho leta väčšinou. Takže do hôr treba chodiť poriadne vystrojený a aj v auguste treba mať so sebou nejaké teplé oblečenie, čiapku, rukavice, ono sa to... Poviem to tak, z dolniakov zdá, že v tých horách je fajn, ale tam sa to za pol hodiny zmení absolútne na ruby. Keď sa niečo stane, ako má koho volať? To sú také tie základné informácie. Ono sa to stále v podstate, by som podala tak ľudovo, že omiela, ale keď sa ľudia dostanú do tých krízových situácií, tak jednoducho nevedia. Je to aj šok asi určite, keď je niečo, sa ocitnú v nebezpečnej situácii a zároveň nevedia. Nemajú to namemorované a naučené. Tak. Mali by byť v podstate človek, keď niekam ide, mal by si najprv zistiť, kam ide, do akého prostredia, mal by vedieť presne, aké sú tie podmienky, ako sme vravili. Potom by mal vedieť, že určite, keď odchádza, povedať,
niekomu z rodiny, že idem tam a tam. Ale už potom nemeniť priestor, lebo to máme najväčšie problémy, že niekto povie, že išiel, ja neviem, u nás sa stalo, že odišiel do Veľkej Fatry. Ale Veľká Fatra má rozlohu 1600 km štvorcových a ťažko môžete potom niekoho hľadať, Veľká Fatra, viete. Stále asi aj platí to, že nechodiť sám, sama. No to je, hovorím, prvom rade povedať niekomu, idem tam a tam, ale presne idem tam a mám plán ísť túto trasu. To je ideálne, pretože vieme po tej trase potom i prejsť a vieme to čo najrychlejšie nájsť. Potom mať do sebou dobre nabitý telefón, to je druhá zásada. Vedieť číslo, kde budem volať na pomoc, čo si vie zohnať. My to máme aj na tričku dokonca 18-300, to dobre, keď sa človek nabolí, pretože v tom strese, ako vravíte, keď sa niečo stane, tak nevie rýchlo, ale keď zavolá napríklad na 112, ale určite, keď si 18-300 je to najrýchlejšie, pretože sa my dostaneme k nemu najrýchlejšie. Máme už v podstate aj, to vlastne Marek vie povedať, máme nejaké aplikácie v telefóne, či už lavínové, alebo pomoc pre horskú záchrannú službu. Tak. Teraz, keď spomínate inak telefón, tak som si spomenula, Marek, vy ste v niektorom videu spomínali na internete, že by si to ľudia nemali dávať pri telefón, tento pípač, alebo ako sme to nazvali, ten vyhľadávač. Presne tak, lebo prečo? Obe tie zariadenia sú elektronické veci a dokážu sa vzájomne vyrušiť. Samozrejme, keď lavinový vyhľadávač vyruší telefón, nič sa nedeje, človek sa nedovolá, ale keď je to opačne, a v určitej špecifickej polohe ten telefón dokáže vyrušiť ten vyhľadávač a náhodou sa stane to, že človek je zasypaný, tak mu ho vyruší a nie je možné ho nájsť. Čiže jedná sa o život ohrozujúci stav a preto nie je dobré tieto veci nosiť po kope. Samozrejme, ten telefón je nutnosť ho mať na horách, takisto ako ten lavinový vyhľadávač, ale keď človeka zasype, tak je nutné, aby ten vyhľadávač fungoval poriadne a aby ho nič nerušilo. Tým pádom je lepšie ten telefón si dať na nejaké iné miesto, prípadne do batohu alebo do iného vrecka. Ono sa fakt jedná iba o veľmi tesnú vzdialenosť, kde tieto dve veci sa dokážu vyrušiť. A zatiaľ nebol hlásený žiaden prípad, ale čo sa nestalo, sa samozrejme niekedy môže stať. Takže je lepšie tieto dve veci nemať pokope vo vrecku. Je na tejto vašej práci aj z praxe, neviem, nešli sme do detailov takých negatív, ale hovorili ste, že máte aj žiaľ zlé zážitky. Niečo také naozaj, že ťažké, čo vám sťažuje prácu záchranárov, možno aj to, ako komunikujú tí ľudia, vlastne, ktorým idete na pomoc, alebo tí v okolí, že či vám to uľahčujú, či vám to sťažujú. Čiže stáva sa, že v podstate zavolajú a čakajú, ako teraz je nastavená, neviem, RZP-čka alebo RLP-čka, hej. Že príde do 15 minút, tak to isté čakajú aj od nás. Ale väčšinou, keď sa spýtate, že viete, už keď je, poviem, v zimu, mali sme taký prípad, bolo to minulý rok akurát, strašný vietor, zima minus 10 stupňov, napadlo strašne veľa snehu, zlý pohyb a vyrazili turisti z Kráľovej studne, kde ich na hoteli upozorňovali, že aby nešli, pretože sú zlé podmienky, keď nemajú v podstate lyže, takže zlý pohyb. Rýchlo sa vysilia, už bolo večeru, tak aby neodchádzali. No samozrejme, povie si, to zvládnem, ako väčšina týchto. Tak potom vyjdu na hrebeň, nakoniec zistia, že sa už zotmelo, nemajú čelovku, nevedia sa vrátiť naspäť, lebo im zafúkalo stopy, sú premočení, lebo sú zle oblečení, majú zlú obu. No a nakoniec začnú volať. Tak teraz rýchlo, ale rýchlo príďte, kde ste, a každý 5 minút vyvoláva, kde ste, už ste tu mali dávno byť, ale ono sa to nedá. Keď sa spýtate, koľko ste vykráčali, tak povieš, že 4 hodiny. No a my to väčšinou stihneme určite za lepší čas, ale nedá sa to vždycky. Niekedy ani tá technika nám nepomôže to približenie, lebo keď sú zlé podmienky, keď je to tma, treba raz nie vždycky môže vrtuľník nám pomôcť v tom. A my nižtež prichystáme tú záchrannú akciu, to nie je tak, že a rýchlo vyletíme. Treba si urobiť nejaký briefing, povedať si, kde čo, aké podmienky sú, kde je lavina, kde sa nachádza, musíme najprv dobre lokalizovať, to je tá najdôležitejšia vec, vedieť presne, kde sa nachádza. Už ako som spomínal, v tej aplikácii napríklad máme, že nám hodí GPS súradnice, vie nám povedať presne, koľko má na baterku, akú má silnú, tak vieme ho poučiť, že napríklad minulé sme skúšali 8%, tak vieme, že to už je zlé, treba aby dal do tepla, vypol si všetky aplikácie, alebo čo nepoužíva, dal nejaký minimálny režim a nevyvolával s nikým, iba čakal na hovor, alebo prípadne, že sa niečo zhorší, alebo že bude počuť, alebo bude svetla, že prichádzame, tak vtedy. To je to také veci, že ľudia si myslia, že
ja potrebujem pomôcť teraz a príďte okamžite, tak ono to tak naozaj není. Že treba si uvedomiť, keby ste tam šlapali 4 hodiny, tak musíte čakať, že aj tí záchranári pôjdu možno kratšie, ale že budú musieť ľudia počkať, takže je to také. Super, dajme si teraz krátku prestávku a o chvíľu sme späť, zostaňte s nami. Dobrý večer, vítajte opäť pri rozhovoroch cez polnoc. Dnes máme v štúdiu horských záchranárov. Páni, máme tu ďalšiu otázku. Treba záchranného psa školiť od šteniaťa, alebo to zvládne aj starší pes? Ideálne je, keď sa psík k tomu svojmu pánovi privyká od maličkého šteniaťa. Čiže to znamená, väčšinou sa šteniatá dávajú preč od svojej matky zhruba vo veku 8 týždňov. Vtedy v podstate tú matku nahradí ten psovod, ktorý sa tomu šteniaťu venuje. A on ho v podstate prvých pár týždňov až mesiacov privíka na seba. Tak, aby tá súhra tam bola čo najlepšia. A následne ho začína školiť, dalo by sa povedať, také základné pokyny, ako sadni, ľahni, privolanie k sebe, hej, a hrá sa s loptičkou, donáša tú loptičku, aby si zvykal proste niečo robiť. A neskôr to ide samozrejme už do sofistikovanejších pokynov a nejakého toho naozaj cieleného vyhľadávania, či už predmetov alebo osôb. Ako, v rôznom teréne samozrejme. Ako starý pes sa naučí už takéto, už ísť do terénu vyhľadávať napríklad? Nie som úplne psovod, ale mám určité skúsenosti s tým od kolegov. Čiže zhruba 9-mesačný pes už dokáže veľmi veľa. Uh-huh. Hej, už máme dokonca taký prípad, kedy 9-mesačný pes našiel človeka živého pod lavínou. Bola to jeho prvá akcia v podstate tohto psíka a našiel. Uh-huh. Hej, ako tie najvyššie skúšky zvyčajne dosahujú v tom veku 2 až 3 rokov. Čiže zhruba tých prvé 3 roky života toho psa sa trénuje. Uh-huh. Potom tie najväčšie alebo najlepšie výsledky dosahuje medzi povedzme tým 3. až nejakým 6., 7. rokom života. A u nás tak do tej penzie psovodskej ide ten hafan nejaký 8-9 ročný, dalo by sa povedať. Keď sme pri tých lavinách, čo je takým najčastejším takým spúšťačom zosuvu tej kopy masy snehu? V podstate poznáme 2 typy lavín a to je buď tá, ktorú spúšťajú ľudia, alebo tá, ktorá sa spustí sama, samovolne. A tá, ktorá sa pustí sama, tak bude to nejaký prirastok zrážok, že napadne strašne veľa snehu, tam sa zvýši napätie v tej snehovej pokrývke, alebo spadne nejaký prevej, alebo prší a tá snehová pokrývka je moc premáčaná, vtedy sa tie laviny spúšťajú sami. Uh-huh. Alebo potom jednoducho, že tam naližuje alebo vojde do nejakého nebezpečného miesta človek. Vo francúzskych Alpách to bolo, myslím, pred týždňom. Presne tak, že tam vojde nejaký človek tam, kde možno by nemal byť, alebo mal sa otočiť skôr. A vtedy si tú lavinu otrhne on sám. Uh-huh. Ono je to inak neuveriteľné, že tá lavína vie, tá masa snehu dokáže ísť rýchlosťou aj 150-200 km za hodinu, nie? Myslím, tak som si... Aj väčšou. Neviem si to predstaviť, ale to ako fakt, teda naozaj, že niečo neuveriteľné. Pre takou masou, v takej rýchlosti asi nie je možné nič urobiť, nejak uniknúť. Sú nejaké také už teraz... v súčasnosti také triky by som to nazvala, alebo také tie prvé kroky, ako sa zachrániť, čo urobiť, ako vytvoriť takú tú možno vzduchovú bublinu, asi to je najdôležitejšie, aby sa človek hneď neudusil. Nie je to úplne nemožné sa z tej laviny dostať, ale je to veľmi ťažké. Od čoho to závisí, že nie je to úplne nemožné? Závisí to od veľkosti tej laviny. Samozrejme, čím tá lavina je väčšia, tým tá šanca je menšia. Takisto to závisí od konfigurácie terénu, či sú tam nejaké terénne pasce, ako ten terén vyzerá, či tam skalné nejaké prahy. Samozrejme sú ľudia, ktorí prežili v lavinách veľmi dlhú dobu. V prvom rade človek, keď sa do tej laviny dostane, nemal by spanikáriť, čo je veľmi ťažké, lebo nie je to úplne prirodzené prostredie pre človeka, keď sa rúti dole svahom s masou snehu. Mal by sa s nej dostať čo najrýchlejšie, dostať sa na kraj tej lavíny, dostať sa z toho hlavného prúdu, kde to tečenie tej lavíny je pomalšie a ten prúd a tá výška snehu je menšia na tých krajoch tej lavíny. Keď sa mu to nepodarí, samozrejme potom nastáva to, že tá lavína spomaluje a celý ten nános sa stáva takým veľmi hutným a veľmi ťažko priepustným. Je to veľmi nepríjemné. Si to predstavujem, to, ako hovoríte, že mám ísť, ako keby, že teraz predstavujem si to, hej, že som v strede toho prúdu a mám ísť na kraj, sa čo najrýchlejšie posunúť, aby som
No toto musí prebehnúť veľmi rýchlo. To musí veľmi rýchlo. Veľmi. Ak to, ako si, sa dá ak si vyzaktivujete lavínu, čiže tá lavína sa otrhne okolo vás, tak tam máte pár sekúnd na to, aby ste z toho zmizli. Pretože to je niečo ako vo vodáctve. Kým ten čln ide rýchlejšie ako voda, tak sa dá ovládať. To isté je aj s tou lavínou. Čiže ak máte na nohách lyže, tak jediná šanca je sa veľmi rýchlo zorientovať, kde je okraj tej lavíny, ak je to možné sa zorientovať, lebo nie vždy je to možné. Je a musíte v podstate páliť na ten kraj tej lavíny. Mm-hmm. Ale to sú rádovo sekundy, pretože tá lavína naberá rýchlosť. Pred chvíľou sme videli ten pád lavíny. Ona povedzme 5 až 8 sekúnd naberá rýchlosť, kým ide stovkou, 150-kou. Mm-hmm. Keď je dostatočne strmý a dostatočne dlhý svah, vyvinie aj podstatne väčšiu rýchlosť, aj okolo 300 km za hodinu. Čiže vy na tých lyžiach ustojíte povedzme nejakú 60-ku, 80-ku a to už ako to sú pecky. Čiže vy musíte veľmi rýchlo z toho zmiznúť preč. Alebo sa veľmi rýchlo povedzme zavesiť na nejaký strom, ktorý je blízko. Alebo nejakým spôsobom skrátka z toho prúdu dostať. Sa mi to zdá také nemožné, ale... No, dá sa to. Aj mi sa to už stalo. Áno, stalo sa vám to? Že ste museli pred lavinou utekať, dá sa povedať? Veľmi rýchlo vykráčať. Tak sekol som to nejaké 3-4 metre doľava na tých lyžiach a skočil som na skaly. Wow. No a ušlo to spod nôh. No. To ten púd seba záchovia zároveň tie vedomosti. No šťastie máte, bolo v tom, viete, jasné, určité skúsenosti treba mať kadiaľ zlyžovávať tie nebezpečné svahy. Uh-huh. A už keď som vystupoval tým svahom, tak sa mi to zdalo také, že to není moc dobre. Tak som šiel veľmi blízko okraja toho snehového pola, lebo keby som šiel stredom, tak nestihnem z toho zmiznúť. No a našťastie sa mi to stalo pri zlyžovávaní dole, nie pri výstupe. Keď sa vám to stane pri výstupe, vy ste zadýchaní, povyzliekaní, lebo keď šlapete hore kopcom, máte toho oblečenia podstatne menej na sebe. Hej. Takisto je tam určitý kyslíkový dlh z toho šlapania hore kopcom. No a samozrejme aj máte na nohách lyže prepnuté na šlapanie, respektíve kráčate bez lyži, čiže na boso a vtedy tá vaša rýchlosť je podstatne menšia, keď z toho chcete zmiznúť. Teraz situácia, dobre, nepodarí sa mi utiecť, ani na strom vyliesť, no to už vôbec nie. Ani nie vyliesť, skôr sa ho len chytiť. Skôr sa ho len chytiť, áno. A teraz tá masa snehu, možno čo mi prvé napadne, keď sa hovorí o tej vzduchovej bubline, že dať ruky nejako dopredu a vytvoriť si ten priestor, že to môže istým spôsobom pri tom pomôcť. Teraz tam spraví taký boxerský postoj. Samozrejme, ten sneh sa vám bude tlačiť do úst, do nosa, do uší, všade. A treba si chrániť tie dýchacie cesty, čiže dať si ruky pred tvár. Prípadne, ak sa to podarí, dať si jednu ruku pred tvár a druhú vystrčiť von z toho lavinového nánosu, to nie je úplne jednoduché. Takže netreba spanikáriť a také tie veci, že treba plúť v tej lavíne, aby človek zistil, že kde je proste zem a vyhrabať sa hore, tak to nefunguje. Lebo v tej lavíne je človek úplne zabetonovaný, to je tak, ako keby vás zaliali do betónu. Takže tá možnosť toho pohybu je tam úplne minimálna. A netreba panikáriť, samozrejme, ak je človek ešte privedomý v tom nánose. Ono sa častokrát stáva, že v tej rýchlosti tá lavina si robí s tým ľudským telom, čo sa jej zachce. Vyzlečie do noha úplne. Častokrát tí ľudia sú buď bezvedomí, alebo sú ťažko ranení. Väčšina prípadov je udusením, úmrtí Áno. Udusením. Najviac prípadov je udusením, potom druhé také najmarkantnejšie príčina úmrtia sú traumy, čiže tá lavina je mechanické. Tak mohutná, že to ľudské telo poškodí tak, že už nie je možné sa z tej laviny dostať. Povedzme si, ako tomu predchádza, to je najdôležitejšie. Tak. Potom už čo robiť v lavine, to už je neskoro. Treba sa najviac lavín spúšťajú vlastne trajšie dobré asi skialpinisti, pretože na lyžiach dokážu tú lavinu odrezať. A veľký problém je, že príde nejaká partia, ktorá si vynájde nejaký žľab a poďme si ten zlyžujeme. Prídu všetci a naraz sa postavia na okraj, ktorý je naviatý, je tam veľký návej, ktorý je možno, že od hrebenia vzdialený až 3-4 metre. A trávne sa na to postavia a hovoria si tadiaľ, a zrovu sa to otrhne so všetkými. Čiže to je najväčšia chyba. Treba si opatrne, keď vchádzam do žľabu, tak určite nie z vrchu, pretože tam je nejaký návej, záleží, či je to na veterná strana alebo nie. Tak treba najprv opatrne, jednom, niekedy sa to robí aj tak, že Dá sa lano a na lanie sa jeden spúšťa, pozerá sa, či je to dobré. Malo by sa robiť určite lavínová sonda predtým. Zistiť si, aké sú podmienky na horách, aké je lavínové nebezpečenstvo. To je celá príprava predtým, ako je. Áno, určite to není to iba, že prídem a poviem, dneska ideme lyžovať. Väčšinou ľudí to má, poviem to tak, že chodia do hôr, majú naplánovanú dovolenku a povedia si vtedy, máme naplánované, zlyžujeme tieto a tieto žľaby. A proste vyrazia, či je také alebo onaké počasie, idú to robiť. To je proste, ľudia to majú pláne, dovolenka je vtedy, dá sa to len vtedy urobiť. Hotovo.
Čiže, a to je najväčšia chyba. Čiže dá sa naučiť zistiť tie podmienky v teréne, jednoducho si ich ako keby okontrolovať. Ano, že určite tá lavinová sonda vám povie presne, máte nejaký sklon. To je táto lavinová sonda, či to je iná? Nie, nie, to je lavinová sonda, to je špeciálne. Nazvime to, že profil snehový. Skôr, to je lepší výraz ako. A robí sa pomocou lopatky, taký najjednoduchší spôsob. Tých spôsobov je niekoľko, ale najjednoduchší spôsob je pomocou lopatky. Hovorím, dá sa to nájdať, my o tom dlho nehovorili. A urobí sa profil, ten snehový. Vieme, že tie snehové vrstvy sú stabilné alebo nestabilné. Ak sú nestabilné, tak určite do toho nejdeme. Ak je to stabilné, tak máme všetky pipsy. Dobre, ako v praxe, skialpinista teraz stojí na vrchole a čo s tou lopatkou? Ako úplne nie, takto to, laicky takto, oni si urobia niekde mimo si urobia na tej stene, kde budú v podstate idú západnú stenu. V bezpečnom prostredí. Tak si v bezpečnom prostredí tú západnú stenu urobia, lebo vždy sú podmienky iné, či sú na severnej, na južnej, na západnej alebo na východnej. Vždy sú tie podmienky inakšie. Na jednom kopci to môže byť úplne ináč. Takže prídu, urobia si ten profil snehový, zistia, že je v poriadku. Dobre, potom neližujú všetci naraz určite. Idú, ja neviem, traja, tak dvaja sa pozerajú, jeden lyžuje. Zastane na bezpečnom mieste, zastane a potom lyžuje ďalší. Zase tí dvaja pozerajú. Je to kvôli tomu, že keď náhodou dojde k tej lavine, tak videli, kde ho zasiahla a pozerajú, kde sa vlastne objavuje v tom lavinovom poli. Uh-huh. A vedia, že tam ho bolo, tak najrýchlejšie lyžujú k tomu. No väčšina lavín, áno. A hlavne, keď do toho skočia všetci a otrhnú tú lavínu, kto ich potom zachráni? Hej, keď lyžuje jeden, tak tí ostatní ho zachránia, ale keď lyžujú všetci naraz a všetkých naraz otrhne, strhne lavína, tak málo kedy sa stane, že by niektorí z toho vyskákali alebo tak. Takže radšej zachraňovať piati jedného ako jeden piatich. Hej. Divák sa pýta, funguje spolupráca medzi záchranármi z rôznych horských oblastí? Ako profesionáli určite. My chodíme napríklad, keď sú veľké pátracie akcie alebo záchranné akcie, tak chodíme do všetkých oblastí, pomáhame si navzájom to. Jedna firma, v podstate, či je to z Malej Fatry až do Slovenského raja, alebo naopak, určite. My sme mali na kratučkom videu pred pár minútami taký, že odstrel lavíny. To výrazne asi pomáha znižovať počet lavín, alebo nevylučuje to, že teraz odstrelí sa lavína a na tom istom mieste nevznikne o pár dní ďalšia. Cieľom odstrelu lavín nie je ani tak znižovať ten počet lavín. Práve že cieľom je zvyšovať ten počet lavín, aby tie lavíny boli preventívne uvoľňované, aby sa nestalo to, že tá lavína zasiahne zjazdovku, prípadne nejakú cestu. Takže my vlastne robíme test stability výbušninou. Tým pádom vlastne tú snehovú pokrývku zaťažujeme vo veľkej miere tak, aby tá lavína spadla a my ju vieme určitým spôsobom kontrolovať, vieme to presne nastaviť, že kedy má spadnúť, kedy tam tú výbušninu dáme, tak aby sa nestalo, že keď pôjdete lyžovať, aby vás na tej zjazdovke tá lavína zasiahla. Čiže zjazdovky by mali byť a sú bezpečné z pohľadu lavín. Uh-huh. Čiže na Slovensku, kde najčastejšie dochádza k takýmto obstavom? Na Slovensku najčastejšie sa strieľa na Skalnatom plese, takisto na Zverovke, na Salatíne. Občas sa strieľa aj v Jasnej. Uh-huh. Ja, väčšinou tie laviny mám spojené s najvyššími horami, ale ono sa to nie je to len tam, aj doliny, ale rôzne aj nižšie pohoria sú veľmi špecifické laviny alebo miesta, lavín, kde padajú. Napríklad, keď idete na Donovaly po štátnej ceste, hej, tak sú také špecifické prípady, kedy tie laviny padajú z lesa na tú cestu. Lebo napríklad bukové lesy alebo listnaté lesy majú výborný sklzný horizont. To popadané lístie, keď si predstavíte popadané lístie, aké je šmiklavé. Hej, a tá lavína, v podstate ten sneh, keď napadá na ten sklzný horizont, na to lístie, tak na tom lístí sa udrží len nejaká vrstva, povedzme 10 cm, 20, 30. No a ako náhle napadne viac, tak to spadne. To je logické. No a povedzme aj na tých Donovaloch, tam tie buky sú ďaleko od seba, snežik si padá, v podstate ten vietor je ešte tam miernejší, pretože cez tie koruny tak neprefúka, ukladá sa to rovnomernejšie a vedia tam spadnúť veľmi slušné lavíny, ktoré vedia aj zabíjať. Takže, čo sa nestalo raz, samozrejme, že či už spadla teda lavína cez cestu alebo cez železnicu, povedzme na takých úsekoch ako Kráľovaný, Párnica, aj tam to lieta cez cestu štátnu, aj cez železnice. A práve tie odstrely lavín, oni sú také dva druhy, by sa dalo povedať. Jedna je, ako Marek hovoril, test stability snehovej pokrývky, čiže zaťažíme tú snehovú pokrývku takou masívnou tlakovou vlnou, že
keď to vtedy nespadne, tak je veľmi malá šanca, že to spadne pod nejakým jedným lyžiarom, hej, keď to neotrhlo niekoľko kil plastickej trhaviny. Práve, že sa naruší tá snehová pokrývka, to je dobré. Každý test nejak vyjde. Buď to spadne, alebo to nespadne. A keď to nespadne, tak je to stabilné s veľkou pravdepodobnosťou. A keď to spadne, tak to spadne, a už to nespadne s tým lyžiarom, samozrejme. No a potom sú testy také, keď už to niekde spadne a potrebujeme odstrieľať ďalšie svahy, ktoré sú s tým spojené. Povedzme, na Čertovici spadla lavina krížom cez cestu, tak sme boli ešte dostrieľať vlastne ďalšie dva alebo tri žlaby, aby už ani z tých na tú cestu nespadlo. Uh-huh. A väčšinou padajú tie lavíny na takých miestach, kde sú tie, povedal by som, najhoršie podmienky. Čiže tam, kde je toho snehu najviac, kde je najmenej stabilný a tak ďalej. Aj ľudia si myslia, že keď je málo snehu v horách napríklad, tak je to lavínovo OK. Nie je to tak. Nie, to vôbec nie je pravda. Keď je veľmi málo snehu, tá snehová pokrývka je malá a teplotný gradient, to znamená rozdiel teploty medzi pôdou a vzduchom je veľmi veľký. Aha. Keď máte minus 15 tu a 0 tu a máte meter snehu, tak ten vývoj snehovej pokrývky, tá premena kryštálu v tej snehovej pokrývke prebieha viac menej pozvolna. Ale keď máte 10 cm vrstvu, tak ten vývoj zmeny snehovej pokrývky je veľmi rýchly. A keď vám vznikne 5 cm, 3 cm dutinové inovete, čo je také konečné štádium, taký najnebezpečnejší druh snehu na odtrh lavín, a na to vám napadne meter snehu, ktorý sa kľudne prilepí o tú pôvodnú pokrývku snehovú, tak ono vám to po tých guličkových ložiskách, ktoré tvorí tá dutinová inovec, spadne celé. Čiže zaujímavé. Je to naozaj ako, je to vcelku veda, čo sa v tom snehu deje, ale povedal by som, keď človek dá kopec peňazí, rádovo stovky až tisíce eur za výstroj skialpinistickú, lebo tie lyže, viazanie, lavinový vyhľadávač, sonda, lopatka, to všetko stojí svoje peniaze. Áno. Dá za to, ja neviem, 1000-1500 eur a potom nedá už tých 50-100 eur za nejaký lavinový kurz alebo skialpinistický, horolezecký kurz, tak to už je na zváženie. Pretože väčšinou tam sa dozvie podstatne, by som povedal, dôležitejšie informácie ako to, že mám parádnu výstroj. Tie kurzy v podstate sú non-stop počas celého roka, alebo možno niekedy... Kurzy robia horskí vodcovia, horská služba, inštruktori skialpinizmu, inštruktori horolezectva. Čiže kto chce, určite si to nájde, vie to nájsť. Jasné, toho je široká ponuka. Hovorili sme, že tak áno, keď už sa dostaneme pod lavínu, tak už je neskoro naozaj. Ale asi aj tam veľmi rozhoduje, Marek, čo ste hovorili v úvode, že toho výška snehu, neviem, či ma zasype meter, alebo dva, alebo tri, a tam už ide o sekundy, minúty a podobne. Tam má, poviem to takto na rovinu, už má zmysel mať nejaké záchranné zariadenia, keď už naozaj som tak hlboko, že už ma nikto možno nevyťahne tak skoro? Samozrejme, že čím je tá výška zasypania hlbšia, tým je tá šanca na prežitie menšia. Ale momentálne existujú zariadenia, ktoré sa volajú lavinové batohy, ktoré sú vlastne jediný taký aktívny nástroj, ktorý pomôže človeku dostať sa z tej lavíny, ale vlastne jeho cieľom je to, že zvýši povrch človeka, nafúkne sa taký balón z toho batoha alebo airbag a spôsobom inverznej segregácie ten balón počas tej lavíny ťahá toho človeka na povrch. A tým pádom, že človek ostane na povrchu, tak jednak je ľahšie lokalizovateľný a nehrozí tam to riziko udusenia sa tej lavíne. Čiže... Spúšťa sa to nie s nárazom, ale... Musí to človek aktivovať. Samozrejme, je dobré to mať nacvičené. Uh-huh. Má ten batoh vyskúšaný, aký odpor má to ťahlo. Je tam také jednoduché ťahlo na tom popruhu. Vieme, že je to veľmi stresová situácia a nie každému sa to podarí. Uh-huh. Ale je nutné to mať nacvičené a zvládnuté. Čiže je to dostupné už, keď niekto ide vyslovene dnes? Je to úplná... rôznych výškových... Je to odporúčaná výstroj, takisto ako odporúčaná výstroj je ten lavinový vyhľadávač, sonda a lopatka. To je základ, ktorý by nemal chýbať pri tom pohybe v zimných horách. A ten lavinový batoh je ohromná výhoda. Samozrejme, ten lavinový batoh nie je to všeliek. A nepôsobí to u všetkých lavín. Samozrejme, že keď je tá lavina veľmi veľká, prípadne sú tam nejaké terénne pasce, to sú vlastne také priehlbeniny, v ktorých človeka zasype, tak v takých prípadoch ten lavinový batoh nie vždy funguje, alebo jeho efektivita je znížená. Zase netreba sa na ten batoh 100% spoliehať, lebo už aj na Slovensku boli prípady, že človek má lavinový batoh a nepomohlo mu to. Vo svete ich je samozrejme viac. Ale stále je viac prípadov, keď človek má lavinový batoh a pomohlo mu to. Uh-huh.
Takže stojí za zváženie, lebo zase tá investícia do toho batohu nie je až taká veľká. A najlepšie je človek, keď ho nikdy nepoužije. Hej? Keď ho nosí, ale nikdy ho nemusí aktivovať. Ale už keď sa dostane do tej stresovej situácie, vtedy je dobré ho mať a určite je rád, že ho má. Ešte predtým, ako zdáme prestávku, tak o pár týždňov, dní, nemám školu povinné, deti budú prázdniny a ľudia určite radi využijú túto možnosť ísť do hôr. Aké sú podmienky teraz v horách? Dá sa to nejako predikovať, predpovedať, že kde možno tie miesta sú menej nebezpečné alebo viac? Ako to monitorujete, na akej dennej, týždennej báze? Momentálne tá snehová pokrývka je podpriemerná, nie je to úplne bežná zima, je toho snehu málo. A to zase neznamená, ako povedal Roman, že sa netreba obávať tých lavín. My sme už zaznamenali v priebehu niekoľkých týždňov pád lavín, aj spontánnych, aj ľuďmi otrhnutých lavín. Treba sa zvlášť vyvarovať takých nepríjemných orientácií severných, kde je tá snehová pokrývka veľmi slabo spevnená. Treba si dávať pozor, samozrejme, nevystavovať sa nejakému zbytočnému riziku. A je nutné sledovať aktuálne informácie. My každý deň a každý týždeň zbierame aktuálne informácie z terénu a vždy sú uvedené na stránke www.hzs.sk alebo www.laviny.sk. A tam je samozrejme možné si prečítať ten aktuálny lavínový stupeň, niečo o meteorologických výstrahách a podmienkach na horách. Čiže je nutné to vždy pred tou túrou sledovať. To sú inak dnešné zábery, že Vladimír, to nie sú pekné. Sú zábery dneska z Dunova, tá vidno pozadí Novú Holu. Vo Veľkej Fatre sa na tú biedu celkom dobre uložilo snehu, ale treba povedať, že ten sneh je od výšky asi až tak viac, v podstate, no je od 800 metrov. Vidíte aj tu na Bratislave, aj všade, ale to je malá vrstva. A taká väčšia vrstva, ktorá už je aj na šlapanie a na lyžovanie, sa nachádza od tých 800 až 1000 metrov. Toto je vo výške 1360 metrov. Tam sa nachádza asi 50 cm snehu. Toto sú zábery dnešného rána o 9 hodine, asi o 10 minúte. Takže nádherné zábery. Bolo nádherné počasie. Robili sme kontrolu tyčového značenia. V podstate niekedy treba aj tie tyče. Čo zimné tyčové značenie, treba ich očistiť, pretože sa na nich vytvorí námraza a tie tyče sa potom lámu. A lyžovačka vo Veľkej Fatre na presky alpinistov ako pohrebenie je vynikajúca. Treba si dávať pozor na žľaby lyžovanie, pretože sa niekde môžu uvoľniť doskové laviny. My sme boli v pondelok či v útorok sme boli na Rakitove. Tam sa tiež nachádza asi 50 cm vrstva pekného naviatého snehu, lyžovanie nádherné. Oni treba prísť, idú prázdniny, možno školáci budú mať trošku aj dlhšie, uvidíme, tak... Hrozí to, veru. Dobre, dajme si krátku, my teraz prestávočku, o chvíľu sme späť, zostanete s nami. Rozhovorí cez polnoc, vítajte, máme v štúdiu horských záchranárov, máme takú dobrú náladu, lebo však našťastie mali ste aj vy dobrý deň, nič zlé, nikoho ste zachraňovať. Nemuseli, my sme skončili pri myšlienke, väčšinou sme pri myšlienke lavín, lebo tak je zima, tak to nás momentálne asi najviac aj zaujíma a je to aj také na pozeranie, záživné, ale také, že pritiahne to naozaj pozornosť diváka. My máme pripravenú dokrutku lavínové prístroje, test. Mohli by sme si upustiť a prípadne okomentovať, už keď sme pri tejto myšlienke, čo tam môžeme vidieť. A ako to funguje. Pracovný priestor na meranie presnosti jemného dohľadania jednotlivých prístrojov. Zasypané prístroje 2 m hlboko, tak sa budeme po 10 cm k nemu približovať a následne vyhodnotíme, aký je presný. Spodok displeja, že je stred, aha, hej? Aha. Čiže aby som všetky tri prístroje meral rovnako. 3, 0, 1 zasypaný.
2,9. 2,8. 3,2. Vidíš, a mal by ukázať 3,61. Mhm. 3,0. 3,0. 3,0. No, tak to bude taká krátka ukážka testovania lavinových prístrojov. To sú tie prístroje, ktoré vlastne používate, keď už zachraňujete alebo pri monitorovaní terénu. Ten prístroj používa každý záchranár pri pohybe v lavinovom teréne, lebo len živý záchranár je záchranár a v prvom rade záchranári by si mali dávať samozrejme pozor aj na seba. A ten prístroj by mal mať každý, kto sa hýbe v lavinovom teréne, bezpodmienečne. V podstate ide o to, že tých prístrojov je veľmi veľa typov a každý z nich je iný. My sme robili test, aby si ten užívateľ vedel vybrať, ktorý mu akým spôsobom vyhovuje. Uh-huh. Tam je veľmi dôležité, aby poznal jeho dosah a podľa toho si určil nejakú tú vyhľadávaciu stratégiu tých kamarátov, ktorí ostanú zasypaní, lebo každý ten prístroj má iný dosah a podľa toho sa aj určujú určité rozostupy medzi ľuďmi. Samozrejme, iný je rozostup pri prístroji, ktorý má 80 metrov dosah a iný rozostup je pri prístroji, ktorý má dosah iba 20 metrov. Takže podľa toho sa určujú určité rojnice, ako tí ľudia vyhľadávajú. My sme tu počas prestávky mali takú dobrú myšlienku, že naznačme aj o oblečení niečo, lebo hovoríme väčšinou o výstroji, čo by mali mať ľudia v horách, ale takéto oblečenie, možno taká základná vec, ale asi dosť podstatná. Ako veľmi podstatná vec, lebo každý človek, čo zachystá do hor, by si mal zobrať batoh, radšej väčší ako menší. Mm-hmm. Záleží, či je pretekár, alebo ide trénovať, alebo sa ide len tak prejsť, alebo ide na niekoľkodňovú túru. Všetko to závisí od toho, ale poďme si, že sa ide len tak na nejaký jednodňový výlet turistický. Tak ja mám takú zásadu, že sa vždy obliekam v podstate od hlavy po pety. Tak si začnem, čo si dám na hlavu. Hej, ja nakoľko nemám toho moc, tak ja si zoberiem radšej dve čiapky. Jednu, ktorú prepotím a potom, keď je náhodou zima, tak určite windstopperová čiapka, lebo príde vietor a treba si kryť uši. Potom treba myslieť na to, že na hlavu patrí aj čelovka, okuliare. Keď je slnečné počasie, treba si dať pozor na oči, veľmi dôležité. Potom postupujem zase ďalej. Ak je predpoveď, že by sa mohol vyskytnúť nejaký väčší vietor, treba si dať aj masku, po prípade aspoň bufku. Potom postupujem ďalej, zase dávame si vrstvené oblečenie. Čím viacej vrstiev a menších, tým je to lepšie, pretože pri pohybe na túre, keď sa pohybujem hore kopcom, tak mi je teplo, tak si odkladám tie vrstvy. Keď dostanem vstáť, idem sa najeť alebo niečo vypiť, alebo popozerať, pokochať sa, pofotiť niečo, tak sa zase oblečiem. Takže malo by to byť nejaké spodné prádlo, ktoré je úplne na telo. Potom je druhá vrstva, tretia a tak pridávam. Uh-huh. Ak je predpoklad, že by sa mohlo zhoršiť počasie, nejaký dážď by mohol prísť, tak treba si určite zobrať niečo lepšie. Najlepšie je určite Gore-Tex, ale aspoň nejaká hydrovrstva, ktorá pomôže. Potom postupujem ďalej. Na ruky mi treba nejaké rukavice. Bývajú tenšie, keď šlapem. Nie je mi taká zima, keď zastanem, treba si dať väčšie. Lebo teraz napríklad veľké zimy. Keď človek telefonuje, tak behom 2 minút stratí telesnú teplotu na tej ruke, že mu začnú vlastne vankúšiky naprosto úplne odmrzať a potom je to problém zase zhoria. Tak najjednoduchšia pomoc je buď krútiť rýchlou rukou, alebo len takto striasať dole. Postupujeme zase ďalej, treba nám spodné oblečenie, nejaké spodky si dať a buď keď sa pohybujem španovky, alebo zase nejakú vrchnú vrstvu. A najdôležitejšie sú topánky, pretože chlad ide od spodu a tam treba radšej zainvestovať do dobrých topánok, pretože tie vrstvy tiež ako sú vrstvené, aby boli nejak izolované, ja neviem, aspoň keď už nemôžem mať textilnú formu, nejakú Gore-Texovú, tak potom si pridávam koženú alebo nejaký sprej na to si dám. Pri tých topánkach vždy mi napadnú tie zábery turistov v teniskách v rôznych terénoch. Tam asi vytknutia členkov a podobné situácie sú dosť časté, nielen teda v zime, lebo väčšina z nás si myslíme, že horskí záchranári najviac v zime zasahujú, aspoň vtedy je tých prípadov ako keby viac, ale tak počas celého roka. Určite. Nie sa stávajú tieto úrazy.
Ale sú napríklad bežci, ktorí vybehli na Matterhorn v teniskách. Takže ono je to o tom, ako je kto trénovaný, ako má fyzickú kondíciu, ako má aj tie členky dobre. Ale v podstate určite do hôr patria vždy topánky s pevnou podrážkou alebo nejakou trekovou podrážkou a keď sú vyššie, tak určite lepšie, lebo sa nebude nejaký výron alebo niečo také. Keď sme pri vás záchranároch, vidíme tu aj mnohé fotografie týchto zo záchranných akcií. Ako sa stať vlastne záchranárom? Aké testy, skúšky absolvujete? Je to asi nielen o fyzickej kondícii, ale aj o tej mentálnej a o tej, tej psychickej pripravenosti. Človek, ktorý už do tohto, poviem to tak, lezie do horskej záchrany, tak by už predtým mal k tým horám nejakým spôsobom inklinovať. To znamená, mal by vedieť určite perfektne lyžovať, mal by mať dobrú kondíciu. Každý horský záchranár je aj horolezec, čiže mal by ten človek už byť obznámený s horolezectvom nielen niekde na skalkách, ale hlavne s horským horolezectvom. To znamená, mal by ovládať lezenie tak v letných podmienkach, ako aj v zimných podmienkach. Čiže lezenie v ľade, v snehu, v mixových terénoch, alebo teda aj na tej skale samozrejme. Čiže musí byť jednak výborný horolezec, skialpinista, lyžiar, musí mať výbornú kondíciu, no a samozrejme je to aj o znalosti toho daného pohoria. Čiže ak sa niekto hlási, povedzme, do západného, do Vysokých Tatier, tak by to svoje pohorie mal poznať. Lebo keď vám niekto povie, keď volá niekto o pomoc, tak vám povie, ja neviem, som pod Hrbáčom. A keď ten človek to tam nepozná, tak netuší, kde vlastne ten druhý človek je. Čiže, lebo nie každý vie tak dobre ovládať telefón, že vie poslať aj GPS koordináty. Určite. Alebo povedať, dopísať, kde alebo, je. Samozrejme, ja som mal taký prípad, že ľudia ani nevedeli, v akom sú pohorí a volali o pomoc. To je pomerne ťažké. Potom sa ich musíte pýtať, vy ste do toho Mikuláša šli odkiaľ, z východu či zo západu, odbočili ste doľava alebo doprava. Lebo tak či sú tam v Nízkych Tatrách v západných, hej? Čiže to už sú také úsmevné veci, ale aj tých sme našli, no. Ale ako naozaj, čiže ten horský záchranár naozaj by mal poznať hory, do ktorých ide, musí sa v nich vedieť perfektne pohybovať, či v zime, či v lete, alebo aj v tých medziobdobiach. No a takisto mal by mať v tej hlavičke upratané. To znamená, mal by vedieť, že keď ide do nejakej ťažkej situácie, tak musí byť naozaj psychicky na to pripravený. Vypnúť, dá sa povedať, vypnúť, nechať tie problémy svoje možno za dverami a ísť do toho. No, v podstate áno. No. Musí vedieť reagovať na vzniknuté kritické situácie, nesmie sa splašiť, musí byť v podstate pokojný aj v tých najťažších momentoch. A ešte by som povedal tak, že ešte musí vplývať aj na toho zraneného nejakým spôsobom a radšej odľahčovať tú situáciu. Niekedy aj tým horským záchranárom už není všetko jedno, ale oni to tomu zranenému nesmú dať najavo. Čiže on, ten zranený musí byť v podstate v takom rozpoložení, že áno, je to OK, už prišli po mňa a teraz to už dáme. Čiže je rozdiel nejaký medzi teda určite aspoň z laického pohľadu, medzi dobrovoľnými a profesionálmi záchranármi? Alebo na Slovensku sú takí tí dobrovoľní záchranári, ktorí sú viac menej s vami nejak v kontakte a v prípade naozaj nejakých veľkých situácií? Máme pomerne veľké situácií, množstvo dobrovoľných záchranárov. My máme aj zazmluvnených záchranárov dobrovoľných. Sú to v podstate ľudia, ktorí majú obdobný výcvik, ako máme my, majú rovnakú odbornú spôsobilosť. Títo ľudia, samozrejme, oni sa živia iným ako s horskou záchranou, či už sú nejakí zamestnanci, alebo sú to podnikatelia, alebo v akomkoľvek sektore oni pracujú, tak v podstate my ako profesionáli ich využívame, povedzme, v takých dvoch prípadoch. Jednak počas služieb cez víkendy a sviatky, kedy tí ľudia majú tiež čas, lebo nie sú v práci. A takisto ich využívame veľmi často pri veľkých záchranných akciách, kde treba naozaj veľké množstvo ľudí. A keď sú tí ľudia trénovaní podobným spôsobom ako my, to znamená majú podobný výcvik, vedia tie postupy záchranárske, čiže oni nespôsobia na tej, povedzme, lavíne nejaký chaos, lebo oni vedia presne, čo majú robiť. A povedzme, tí vedúci družstiev alebo tí šéfovia na tej lavíne alebo pri tej patrace akcii sú profesionáli, ale oni už si tých svojich vycvičených dobrovoľných kolegov zadirigujú a v podstate postupuje to v nejakom štandardnom režime. Ono zase dobrovoľníckych organizácií, ktoré sa nazývajú horskou službou, je strašne veľa, je nejakých 24, povedzme, občianskych združení na Slovensku. No a nie všetky tieto združenia majú rovnaký výcvik, ako máme my. Niektorí v podstate tú odbornosť si riešia nejakým svojím spôsobom. No a potom už pri tej ostrej akcii by bolo asi pomerne náročné to nejakým spôsobom sklbiť. Čiže tam sa musí potom postupovať inak. Aj cez nejaké spoločné cvičenia a tak ďalej, aby sme sa sklbili. Ale tí ľudia, ktorí s nami spolupracujú priamo,
ktorí majú nejakým spôsobom zmluvu s Horskou záchrannou službou, tí majú rovnaký výcvik a s tými fičíme tak, ako aj s kolegami profesionálnymi. Je to aj v prípade vášho strediska lavínovej prevencie vlastne takéto dobrovoľná nejaká báza týchto ľudí, ktorí prídu a pomáhajú? Samozrejme, my máme nejakých svojich pozorovateľov, ktorí nám robia pozorovania. Jednak testujú stabilitu snehovej pokrývky a robia nám meteorologické pozorovania a tie vlastne každý deň zhromažďujeme ráno a na ich základe potom vydávame lavínový stupeň. A momentálne je teda situácia v poriadku? Momentálne. Záleží kde. Treba si to vždy kontrolovať. Priestorová variabilita toho snehu je ohromná, čiže iné je to na severných svahoch, iné na južných svahoch. Je ľahké nájsť dnes dobrého záchranára, alebo ľudia teda majú záujem aj o to dobrovoľné záchranárstvo, alebo je to naozaj ťažké? Je to každým rokom horšie a horšie, pretože tá mládež už nie je tak kondične na tom dobré ako dakedy, tie staršie generácie. Uh-huh. A naozaj už je problém aj z veľmi zdatných, ako kondične, technicky. Je málo kto z tých chlapcov, ktorí by liezli, robili ski alpinizmus, veľmi dobre lyžovali. Vytráca sa všestrannosť, dalo by sa povedať. Hej, že ľudia sú dosť úzko špecializovaní. Povedzme, sú lesci, ktorí sú skalkári. Hej, ale v tých horách nemajú nejaké skúsenosti. Alebo, tak áno, povedzme, vy ste vymenovali na úvode ešte celkom slušnú variáciu toho, čo má ten človek vedieť. Horský záchranár musí byť v každej disciplíne horolezectva na veľmi vysokej úrovni. A je málo proste takých chalanov, ktorí sú všestranní. Čiže, ako som povedal, či už mal by robiť skialpinizmus, lyžovanie, horolezectvo zimné, letné, skalkárske, čiže mal by byť všestranný. Ale väčšina tých ľudí sa špecializuje len na niektorú úzku špecializáciu. Povedzme, hovorím, sú dobrí skalkári, ale už nie sú dobrí lyžiari. Vypadne si to môže potom počas výcviku, alebo nejak nemôže si to nejakým spôsobom doštudovať. Už je to problém trošku. Zase, viete, zoberete človeka a je tam nejaký čas na tú prípravu. Uh-huh. Ale v podstate my už robíme výber takých ľudí, ktorí majú aspoň nejaké musia vedieť dobre lyžovať, musia vedieť liesť. Lebo vlastne ťažko je niekoho naučiť. To sa nenaučíte, lieť sa nenaučíte za 2, 3, 4 dní alebo za mesiac. To potrebujete nejakú dobu, výcvik, nejakú silu, kondíciu do rúk nabrať a nejaký pohyb na tej skalke. Je rozdiel brať, povedzme, do horskej záchrany dobrovoľného záchrana a profesionála. Čiže keď ten chalan ide do dobrovoľnej zložky, tak je tam taký dlhší časový priestor na to naučiť ho alebo doučiť ho niektoré veci, ale ten základ už musí mať. Minimálne kondičný a minimálne musí v tých horách sa vedieť hýbať. A už keď povedzme je slabší lezec, tak on sa už od tých starších kolegov naučí, ako potrénovať, aby bol lepší lezec. Hej, ale už ako do tej profi zložky, tam výberové konanie priamo pozostáva z kondičnej prípravy, lyžiarskej. Hej, to sú všetko testy, čiže tam už len testujeme tých ľudí, či naozaj spĺňajú naše požiadavky. A je veľkou výhodou, keď človek, ktorý sa hlási medzi profesionálov, už pracoval ako dobrovoľný záchranár, lebo už vie, do čoho lezie. Uh-huh. A hlavne aj my ho už máme otestované, či my vieme, aký je a kde má svoje slabiny, v čom je dobrý. A vieme zhodnotiť nejaký potenciál toho človeka a keď ho príjmeme medzi seba, tak už je to človek, ktorý, dalo by sa povedať, do pár dní, možno týždňov, najneskôr mesiacov je plnohodnotný profesionálny záchranár. Podľa toho, čo hovoríte, tak nás čaká teda budúcnosť s nie veľkým počtom záchranárov? Ako nie, určite sa nájdú. Zase nemôžeme hovoriť, že nie. Sú mladí chlapci, vždy sa nájdú nejaký, len treba si ich získať, aby oni mali k tomu vzťah, že chcú robiť túto robotu. A je to, hovorím, tá mládež už nie je taká, menej sa tomu venuje aj tie telovýchova, aj všetko je také, zase mi je trošku horšie, ako keď sme boli my mladí. Väčšina športovala. Aj teraz je to menej. No. Mám ešte pár minút dokonca, neviem, možno taká na úvod, taká myšlienka, alebo teda otázka, že čo vás tak ženie každý deň do tej práce, alebo to naozaj ťažká práca, nielen po fyzickej aj psychickej stránke, kde naberáte tú energiu, že teda naozaj idete do toho naplno stále. To nie je práca, to je životný štýl asi. Takže asi, je to, ja hovorím, my sme všetci radi, že môžeme vykonávať, alebo robiť túto prácu, pretože nás to naplňa, je to úžasné, keď ste videli dneska aj tie zábery, keď to človek sa niekedy dostane raz za pol roka, treba sa takto dohovor, my sme tam každý deň
a snažíme sa robiť všetko preto, aby sme tú prácu zlepšovali, aby sme sa posúvali ďalej. Keď si pozriete tú záchranu, ako vyzerala, ja neviem, pred 50 rokmi, ako vyzerá teraz, tak posúvame sa milovými krokmi. Dá sa povedať, že niektorých vecí sme už prestihli aj alpské krajiny, môže aj Marek povedať, čo boli tieto testy, čo sa robili. Robili sme to ako jediný z celého Ikaru, je tak? Takže... A napriek tomu, že každý deň v podstate riskujete, alebo teda je tam tento riziko, že riskujete život, keď idete do tej záchrannej akcie? U nás to je tak, že my nevieme nikdy kedy. Hej, to není, že ako idete do závodu a viete, že vy robíte toto a toto, u nás to nikdy nevieme. U nás sme stále tak ako aj na hličkách. Kedy sa zavolá, vtedy sa ide. To nemôžeme povedať, že teraz sa nedá, alebo není čas. U nás to je proste 24 hodín denne. Človeka to musí baviť, no. Tak snažuje tých naozaj tých nebezpečných situácií a tých zásahov, čo najmenej, tých záchranných akcií, a keď už tak nech sú len s dobrým koncom. To vám želáme. Ďakujeme pekne za vašu návštevu štúdiu. Všetko dobré a teda nech sa darí aj naďalej. Veľa síly aj psychickej, aj fyzickej. A samozrejme aj vám ďakujem aj za otázky, aj za váš čas. A prežite ešte pekný víkend. Dávajte si na seba pozor. Všetko dobré. Dovidenia. A dobrú noc. Dobré ráno. Dobré.